Milá opozícia, nevychádzam z údivu z toho, čo robíte, respektíve nerobíte. V prvom rade by ste mali okamžite ukončiť občianske protesty. Ľudia už sú unavení zo všeobecnej nespokojnosti a účasť zákonite klesá. Silu ulice je dôležité mobilizovať adresne ako reakciu na konkrétne udalosti, respektíve rozhodnutia. Takto len plýtvate silou uvedomelých občanov, ktorú ešte budete potrebovať. Nechápem, kde je problém. Máte vlastne skvelé podmienky a ukážkového nepriateľa. Čisté zlo, zamerané výhradne na svoj prospech, ktoré drží obyvateľov ako rukojemníkov a podkopáva všetko dobré a vyspelé v prospech ruského Mordoru. Nulová šanca na civilizované správanie, nápravu či vykúpenie. Ako to, že nedokážete zdiskreditovať jasných zločincov, klamárov a nekompetentných hoštaplerov, pre ktorých je korupcia a rodinkárstvo rovnakou samozrejmosťou ako pre nás dýchanie a mrkanie? Čo ešte viac môžete chcieť? Dokonca prišla epidémia slintačky, ktorú táto vláda poloretardovaných bábok tragicky nezvláda a ani sa netvári, že by ju to obťažovalo. Toto bola vaša chvíľa na ukončenie mocenského pôsobenia bandy bolševických mafiánov a zase nič. Kde je váš hnev? Kde je vaša priebojnosť? Kde je vaša vôľa zastaviť túto zločineckú bandu? Mám chuť ísť opäť protestovať, no tento raz proti vašej nepriebojnosti. Robert Fico, rotátor kabátov. Je neskutočné pozorovať, ako sa Fico chodí kurviť k Putlerovi, kedykoľvek potrebuje uistiť svojich spomienkových optimistov o vlastnej náklonnosti k totalitným režimom, gestapáckym manierom a brutálnej arogancii moci. No v momente, keď príde reálny problém, napríklad Trumpovo likvidačné clo na slovenský automobilový priemysel, Ficko najprv nasrane rozhazuje rukami, no následne vyráža potupne žobrať do toho skazeného Bruselu. Osobne dúfam, že ho Brusel jednohlasne pošle do Putlerovej prdele. Nech si ide pekne vypýtať peniaze k svojmu cárovi. Neskutočné, ako toto jeho voličom nevadí. A záverom odpor a hnus od našich slavienských bravov. Skvelé, krásne a vysmelé Rusko a jeho internet dnes ovládlo video okupantov, ako popravujú ukrajinských rodičov pred zrakmi detí. Tieto deti následne unášajú do Ruska na propagandistickú lobotómiu, a to všetko pod titulkom Na ukrajinskom prasačom príbehu. Z tohoto sa musí chcieť vracať každému normálnemu človeku, no čo je ešte odpornejšie, je záplava oslavných komentárov a slov povzbudenia a nemálo z nich pochádza z našej ľúbeznej vlasti od pravých vlastencov a slavienov. Toto nepredstaviteľné zverstvo je palivom slovenských dezolátov a je to šialene smutné. Je dobré si pamätať, že strojci tohoto neopísateľného hnusu sú priatelia Fica, Blanára, Blahu a Danka, s ktorými si naši chlapci podávajú ruky a chodia debatovať do Moskvy. Odpad, schopný fandiť Rusku dnes a denne chodí medzi nami bez akéhokoľvek následku a my im nemôžeme nič, lebo je to právo na ich názor. A my sa čudujeme, že dezoláti nám tu rastú ako huby po daždi. Počuli ste dezolátny deň na hlas, kde si my vylievame žlč, aby vy ste už nemuseli.